Dobré ránko, máme 5:30, Zetorik som si bol už odviesť, idem si po kombajník, ten nám už vrčí, máme krásny východ slniečka, včera sme rozkusili jačmene, no takto fúkanie ide byť parádne, každý asi viete, že po jačmeni čo hryzie, ty kokos, teším sa, ale tak už nám to tu odbúda a pomaličky pôjde žatva ku koncu na tomto podniku. Takže hurá do fúkania a údržby. Ranejšia údržba, základ celého dňa. Kombajník nám už tu vrčí za stromčekami. Môžete vidieť. Takto je flotila. Takže ideme makať. Zatím.